Voľby do Európskeho parlamentu v tomto roku budú kľúčové. Vo voľbách rozhodnete, či má pokračovať súčasná centralizácia Európskej únie, vítanie imigrantov a chorobné pretláčanie dúhovej agendy, alebo či sa Európska únia vráti naspäť k zdravému rozumu a k tomu, na čo bola pôvodne založená, teda k hospodárskej spolupráci suverénnych európskych štátov. Hnutie Republika pôjde do europarlamentných volieb určite naplno. Ako súčasný europoslanec a líder kandidátky chcem so svojím tímom nadviazať na tie roky práce a kontaktov, ktoré som v Bruseli získal a zúžitkovať tieto vzťahy a skúsenosti pri ďalšej ochrane záujmov Slovenska. Spolu s vlastencami a konzervatívcami z iných krajín systematicky vytvárame v Europarlamente veľký blok, ktorý dokáže zastaviť ničenie Európy progresívcami s ich nezmyselnou agendou. Túto našu vlasteneckú spoluprácu máme za tie roky v Europarlamente už nastavenú a perfektne rozbehnutú. Z pohľadu Slovenska je však potrebné, aby nás v Bruseli zastupovali vlastenci a nie len bruselskí pritakávači. Progresívci, liberáli a tí tzv. Kresťanskí demokrati Slovensko permanentne zrádzajú. Veriť sa nedá ani sociálnym demokratom, ktorí robili a doteraz robia falošnú dvojtvárnu politiku a často inak hovoria na Slovensku a inak hlasujú v Bruseli. Slovenské záujmy musia obhajovať skutoční vlastenci. Lenže vidíte, ako to na tej slovenskej konzervatívno-vlasteneckej scéne je. Raz prepadnú vo voľbách hlasy jedných, raz druhých a tak dokola. Už to jednoducho musí skončiť. Aj my sme sa poučili z toho historického vývoja a preto v rámci hnutia Republika otvárame našu europarlamentnú kandidátku a ponúkame možnosť spoločne kandidovať aj ostatným vlastencom. Ako europoslanec a predseda hnutia Republika teda pozývam na rokovania o spoločnom postupe do eurovolieb Slovenskú národnú stranu na čele s Andrejom Dankom, taktiež menšie národné strany, ale aj jednotlivcov, ktorí by do europarlamentu chceli kandidovať. Ja viem, čo si teraz niektorí pomyslíte. Mohli by sme si navzájom hodiny vytýkať to či ono. Ale netrieštime sa na detailoch a historických krivdách a poďme do eurovolieb spoločne. Nech si voliči vyberú svojich obľúbených kandidátov z jednej kandidátky a nech tie hlasy opäť zbytočne neprepadnú. Za hnutie Republika podávam ruku na férovú spoluprácu a budem sa tešiť zo spoločného postupu. Spojme sily za Slovensko!